A vy ste mali byť ledničku s nejakým občerstvením. V sobotu 26. júna ožil areál zámku už tradičným podujatím s názvom Farmárske trhy. Tie boli spojené i s hľadaním pokladu pre deti v bylinkovej záhrade či jazdou na koči. Návštevníci si mohli pozrieť stánky s rôznymi domácimi výrobkami, kvetmi, ale predstavil sa už tradične aj folklórny súbor Valša. Pre deti bol pripravený sprievodný program nielen v bylinkovej záhrade, ale i v samotnom areáli zámku, kde si deti mohli skúsiť hod oštepom či streľbu lukom. Boli však pripravené i náučné aktivity, kedy sa deti naučili spoznávať stromy, ich listy či kvety. Predstavili sa aj sokoliari z Novej Bošácej, kedy predviedli umenie lovu pomocou dravcov. Ale nemusí znieť vajíčko žiadnu. Poprosím, môžete zatvoriť. A neominujete sa, nepohnúte. Po tých dlhých mesiacoch pôstu, ktorý bol vyvolaný tými objektívnymi skutočnosťami, o ktorých sa mi už hovoriť nechce, že sa tu zišlo naozaj veľmi veľa ľudí a podarilo sa nám zase sklbiť dve perfektné podujatia, či už to, čo nachystali polovníci a to, čo nachystalo mesto Holíč, farmárske dni, aktivity pre deti v bylinkovej záhrade a samozrejme tá kynologická súťaž so všetkými tými polovníckými aktivitami, ktoré dnes tu boli odprezentované. Je dobré, že nám vyšlo počasie, je dobré, že je tu dobrá nálada a čo ma trošku mrzí, že tu nemôžu byť tí naši partneri z partnerského mesta Hodonín, či už zo samotnej radnice, ale aj z toho Polovníckeho zväzu Hodonského kvôli zase objektívnym príčinám. Držím palce a myslím si, že Holíčania a všetci z tohto regiónu vyjadrili náležitú solidaritu a spolupatričnosť. To ma teší a za toto im všetkým ďakujem. Dnešné podujatie je naozaj vydarené a som presvedčený, že pri tých opatrenia, ktoré sa začínajú postupne uvoľňovať znovu na našom holíckom zámku, bude veľmi veľa kultúrnych, spoločenských a aj športových podujatí, ktoré potešia nielen tých protagonistov, ale hlavne návštevníkov, ktorí sa na to radi prídu pozrieť. Druhým podujatím v areáli zámku bol polovnícky deň, kedy si polovníci pripravili pre deti rôzne aktivity, ale tiež ocenili svojich členov. Pán inžinier Ľubomír Masaryk. Vyznamenanie za významné zásluhy o rozvoj poľovníctva na Slovensku za rok 2021 je udelená zlatá medaila pánovi doktorovi Ľudovítovi Lašákovi. Ďakujem.
A čo sa týka dnešného dňa, tak obvodná polovnícka komora spolu so Slovenským polovníckym zväzom, okresnou organizáciou, ale samozrejme aj za podpory mesta Holíč, usporiadali dnešný deň nazvaný Polovnícky deň a ochrana prírody. Urobili sme to z toho dôvodu, že každoročne sa uskutočňovala výstava trofejí, tá verejná časť, alebo chovateľská prehliadka trofejí, verejná časť, len z dôvodu pandémie 2 roky už sa nemohla uskutočniť. No a samozrejme, chceme niečo urobiť na propagáciu polovníctva, pretože sú na polovníkov také názory, že len lovia a nič pre prírodu a pre ľudí neurobia. Tak z toho dôvodu sme dnešný deň, ktorý je veľmi významný v histórii polovníctva, pretože v minulom roku bolo storočnica založenia Slovenského polovníckeho zväzu. No a keďže sa to nemohlo oslavovať, tak sme pripravili na dnešný deň taký program, čo sa týka pripomenutia si tohoto významného výročia. Medzi ocenenými bol aj Ľudový Tlašák, ktorý získal zlatú medailu, a Ľubomír Masaryk, ktorý dostal medailu svätého Huberta. Ocenenia boli udelené za dlhoročnú prácu v polovníctve a ochranu prírody. Sú to pre nás polovníkov významné dni s tým, že teda určití polovníci, ktorí teda, jak všetci, tak aj my prejavujeme veľký zájem o polovníctvo. To znamená, bolo tu aj pekných slov povedaných, že není to len teda o strieľaní tých zvierat. Možno niektorí ľudia nás tak ponímajú, že teda polovníci len strieľajú zvieratá, ale je to predovšetkým ochrana prírody, výuka mladých ľudí, starostlivosť sa o zvieratá počas celého roku. A potom aj to samotné finále je v tom, že teda je umožnený aj lov tej zvery, ktorá sa v našich oblastiach nachádza. Ja som takisto za dlhoročnú prácu, v podstate som polovníkom od roku 1984. Môj otec bol polovník, aj môj starý otec bol polovník, takže sa to trošku v našej rodine traduje. Takže mám ja tiež významný vzťah k polovníctvu, aj samotnej prírode, aj kynológie, ako to bolo povedané. A nakoniec aj samotnej výuke nových, mladých ľudí, ktorí teda majú zájem o polovníctvo. Takže je to pre mňa významné ocenenie za tie roky práce, ktoré teda snažím sa tejto problematike venovať, čo sa týka polovníctva. Polovníkom som od roku 1975. Bol som v niekoľkých združeniach, takže poznám už skoro celý okres. Som členom predstavenstva OPK Skalica. Takže aj z toho hľadiska mám prehľad o tom skalickom okrese. V Kbeloch máme 4 polovné združenia alebo polovné spoločnosti, ktoré v súčasnosti prakticky už lovia väčšinou len raticovú zver, lebo drobnej zveri je málo. Ale to je taký vývoj, myslím, že na celom Slovensku. Je to, teda jak hovorím, aj za tú asi dlhoročnú prácu, ale zároveň to zavezuje pre výchovu aj nových mladých ľudí, aby sa venovali polovníctvu, aby polovníctvo ponímali tak, ako sa má. Tak ako aj kolega spomínal predo mnou, že nie je to len o love, ale je to vlastne o tom vzťahu k tej prírode a o ochrane tej zvery, o chovaní, o selektovaní zvery a proste o vytváraní tých podmienok. Prebehla tiež kontrola polovníckych psov, kedy sa kontrolovalo čipovanie psov a teda ich stav. Ďalšou aktivitou pre deti bola i výtvarná súťaž, ktoré boli následne vyhodnotené. Páči sa a táto teta ti dá svoju odmenu. Môžeš ísť za ňou, páči sa. Vymysleli, že pre chlapca veselé obrazovi krásne a ďakujeme, že si sa zapojila. A to je pre teba. Páči sa, pár. Blahoželám ti a ďakujem, že si sa zapojila do súťaže. Obrazom ti vraciam. Jani, páči sa. Dospelých mohla zaujať prednáška v rámci posudzovania chovnosti a nechovnosti raticovej zvery. Samotný deň vyšiel na jednotku a návštevníci odchádzali z podujatia s úsmevom na tvári. Veríme, že takýchto podujatí bude čo najviac. To, co vnímaš dneska, pohlásky sú všetci, tvoje slova hezká, hezká slova hezká, má lásky ke mne, jak sem nepožerám, že tě nemám.